Prvý ročník súťaže Podnikateľský nápad roka vyhlásilo Združenie mladých podnikateľov Slovenska v roku 2012. Do tretieho ročníka sa zapojilo 425 súťažiacich. Do finále sa dostalo 15 najlepších podnikateľských nápadov, medzi nimi aj popradská agentúra Creanet. Chatter TV je aplikácia, s ktorou chcú dobiť Európu. Reč je o týme mladých a ambicióznych vývojárov, dizajnárov a marketingových špecialistov z Creanetu. Do súťaže Podnikateľský nápad roka sme sa prihlásili, lebo je to pre nás výborná skúsenosť a taktiež možnosť odprezentovať náš projekt. Podnikateľský nápad roka je súťaž, ktorá má dva ciele. Na jednej strane sa prostredníctvom tejto súťaže popularizuje podnikanie medzi mladými ľuďmi na Slovensku, aby sa nebali realizovať svoje nápady a vziať osud do vlastných rúk. A na druhej strane tým najlepším za pomoci lídrov súčasného biznisu pomáhame ich nápady úspešne realizovať. Našim cieľom je priniesť divákom a televíziám nový rozmer televíznej zábavy. Svoj produkt predstavujú v krátkej videovizitke, ktorá bola podmienkou súťaže. Jedného dňa sme sa pozbierali pekne, už sa mali pripravené niečo, sme na tom pracovali už dlhšie, takže sme sa stretli, dvaja chalani a sme to jednoducho natočili. Finalisti museli absolvovať obhajobu pred odbornou porotou, ktorá sa konala minulý týždeň a medzi porotou sedeli špičky slovenského biznisu. Už postup do prvej 15-ky je úspechom, veď jeden z finalistov sa napokon stane víťazom. Absolutný víťaz v tomto roku môže získať taký startupový balíček, ktorý pozostáva jednak z financovania. Našou ambíciou je vyhrať a do pár rokov byť v každej obývačke. Ceny. Máme aj pripravené regionálne ceny. O jednom z ocenení nerozhodne odborná porota, ale verejnosť. Ľudia nás môžu podporiť lajkom na YouTube kanály Združenia mladých podnikateľov Slovenska pod našim videom. Na základe hlasovania verejnosti bude jednému z top finalistov udelené ocenenie Populárny nápad roka 2014. Mena víťazov sa dozvieme 13. novembra. A toto sme my. Stvorili sme Chatter TV pre divákov aj samotné televízie.